Skrovište vlahých i žizni podáteľu. Celý siavno i očistí na odsiaky a skverno. Prisnovi vo výchy výkov, amiň, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. No, čítanie od svätého Jána Kronštadtského. Kliniec všetkej pychy falošných učení je v zlých dogmach, v zlých učeniach, v zlej vieroúke, ktorá tvrdí, že na cirkvou vládne človek, čo nie je pravda. Toto učenie, že na cirkvou vládne človek, vzniklo z nesprávneho pochopenia slov Isusa Krista, že ty si Peter a na tom kameni ja vybudujem svoju cirkev a brány pekelné ju nepremôžu. Všetci svätí otcovia od prvých storočí až do posledných storočí tvrdili, že pod kameňom, o ktorom Kristus hovoril, že na ňom vybuduje cirkev, treba rozumieť samotného Isusa Krista. Všetci svätí otcovia takto učili. A apoštol Pavol v liste Korinským, 10. kapitola, 4. verš hovorí, kameň je Kristus. Pod chrámom, o ktorom Kristus hovoril, že ho môžu ľudia zbúrať a on ho znovu vybuduje, tiež mal na mysli chrám svojho vlastného tela. A nie jeruzalemský chrám, na ktorý mysleli ľudia. Nie pozemské veci, ale samotného Syna Božieho. Pod cirkvou Kristus rozumie svoje prečisté telo. A pod kameňom treba rozumieť samotného Krista. A nie nasledovníkov apoštola Petra, alebo samotného Petra. To je predsa jasné. Aj samotní biskupy, aj v Ríme, takto spočiatku verili. Až neskôr začali hovoriť, že sú hlavou cirkvi a jej základom a dokonca námestníkmi Krista. Čo nie je pekné a s ničím nie je v súlade. Z toho vyplýva iba pýcha a nároky na prvenstvo a svojvoľné riadenie celou cirkvou na celom svete. Toto všetko narobili vo svojej pýche, z ktorej vznikli nové učenia, ktoré viedli ku falši, ku klamstvu o viere aj v živote. Je to úplná hereza, úplný nezmysel. Dobre, toľko svätý Ján Kronštadtský. A teraz o dnešných svätých. Dneska je pamiatka svätého proroka Daniela. Dneska je svätých pravcov, medzi ktorými sú aj proroci, takže aj s týmto súvisí. A troch mladencov, Ananiáša, Azariáša a Misaíla. Žili 600 rokov pred narodením Isusa Krista, čiže pred našim letopočtom. V ich dobe, v tom čase, kráľ Nabukodonozor z Babylona, z Perzie, dobil so svojím vojskom Jeruzalém, obsadil ho a zbúral Šalamúnov chrám. Zbúral jeruzalemský chrám zasvetený jedinému Bohu, ktorý postavil kráľ Šalamún. A ľudí
Izraelitov, Židov, zobral do babylonského zajatia. O ich zajati spievame vo veľkom poste pieseň na riekach babylonských, tamo Sidokom, Sidochom i Plakachom. Na riekach babylonských sme sedeli a plakali. Židia nariekali nad tým, že stratili všetko. Svoju krajinu, svoj chrám, aj svoju slobodu. Na druhej strane v Babylone si uvedomili svoje hriechy, niektorí z nich sa pokajali a nastalo veľké obrodenie Izraela. Medzi zajacami boli aj traja po cirkevnoslovansky otroky, to znamená, kto vie, čo to sú otroky po cirkevnoslovansky? Deti, mladenci. Dobre. Čiže traja mladenci boli medzi týmito zajacami, ten Anania, Azaria a Misaju, spolu s prorokom Danielom. Kráľ Nabukodonozor sa rozhodol, že ich bude učiť perskej mudrosti, babylonskej mudrosti, a že ich naučí pohanskému spôsobu života. To znamená, jak sa píše, miastnie kotly, to znamená kotly plné mesa, celý rok, žiadne pôsty a nič. Prorok Daniel, aj títo traja mladenci to odmietli. Povedali, že žiadne mesa jesť nebudú, že budú postiť, a jedli iba ovocie a vodu. Keď sa stretli s namietkami, že takto zoslabnú, ochorejú a zomrú, povedali, vyskúšajte nejaký čas a uvidíme, kto bude silnejší. Po určitom čase videli, že sú úplne zdraví a že im vôbec nič nechýba, a dali im pokoj. Naopak, okrem zachovaného zdravia, dostali od Boha ešte dar. Traja mladenci dostali dar mudrosti a Daniel dostal dar prozorlivosti. To znamená dar vidieť budúcnosť. Keď raz kráľ Nabukodonozor mal sen, ktorý keď ráno vstal, zabudol, zavolal všetkých svojich mudrcov, aby mu povedali, aký sen sa mu sníval, a povedali jeho výklad. Samozrejme, títo mudrci nevedeli ani, aký sen sa mu sníval, ani výklad nevedeli. Prorok Daniel vedel jedno aj druhé. Povedal carovi, že čo sa mu snívalo, a povedal mu aj výklad. Snívala sa mu veľká socha, ktorá mala železné nohy, potom postupne časti tela boli medené, hlinené a tak ďalej, čoraz slabšie a slabšie. A prorok Daniel povedal, že takto bude aj s kráľovstvom Babylona, aj všetkými kráľovstvami na svete, že budú čoraz slabšie. Môžu byť veľké, ale budú slabé. Vydržia krátko. A takto aj je, že stále ďalšie a ďalšie kráľovstva vydržia čoraz kratšie a kratšie. A najväčším kameňom úrazu pre všetky tieto kráľovstva bude kameň, ktorý bude odseknutý od hory a rozbije celú tú sochu. Všetky kráľovstva zeme sa na ňom rozbijú. A týmto kameňom svätí otcovia hovoria, že bol Isus Christos, ktorý odseknutý od hory, to znamená, sa narodil z Bohorodičky a stal sa najsilnejším duchovným carstvom na tejto zemi. Nie materiálnym, ale duchovným. A na tomto carstve sa rozbijú vlastne všetci. Za výklad tohto sna a uhadnutie tohto sna kráľ Nabukodonozor ustanovil Daniela za načelníkom, za takým veliteľom celého kráľovstva. Lenže neskôr Nabukodonozor dal urobiť sochu samého seba, tak to zvyklo byť u pohanov, že tá pícha rastla až do toho, že sa vyhlasili za bohov. Tak to dopadol aj Nabukodonozor, dal urobiť sochu samého seba a kázal ľuďom, že sa mu musia pokloniť. Samozrejme, zase
to odmietol Daniel, aj títo traja, za čo boli hodení do pece, ktorej plamene siahali do výšky 49 lakťov. Lakeť je približne jedna od lakťa po koniec ruky, takýchto 49. Do takejto výšky siahal plameň, ktorý spálil aj tých stražníkov, ktorí tých mladencov viedli do tej pece. Ale mladenci nezhoreli, pretože Boh schladil plamene rosou a dokonca kráľ uvidel medzi troma otrokmi štvrtú osobu, ktorá bola anjel. To máte na tej ikone vľavo. Hej, v peci stoja a sú tam nie traja, ale štyria. Čiže priviedli ich troch a naraz star pozera, sú tam štyria, že anjel ich ochránil a nič sa im nestalo. Po tejto udalosti kráľ Nabukodonozor uveril v jediného Boha a stal sa vlastne vyznavačom Boha Izraela. Sa pokajal. Celá táto udalosť v pešti ohnenoj i v pešti vavilonsky sa strašne častokrát spomína v kanonoch, keď si spomeniete hlavne v prvých Irmosoch. Veľmi často je tam toto spomenuté. Netrvalo to dlho, to obratenie kráľa Nabukodonozora, pretože on zomrel a jeho nasledovník Baltazar bol zase pohan, zase odmietal jediného Boha. A tak Boh mu dal také znamenie, že neviditeľná ruka napísala ohňom na stene pri zabave, keď kráľ Baltazar dal na pitie použiť nádoby ukradnuté zo Šalamúnovho chrámu, keď ho zbúrali, pobrali sväté nádoby, na ktorých sa slúžilo, a on dal z nich piť víno. A v tej chvíli sa Božia ruka napísala na stenu nádpis Mene Tekel Fares, čo znamená, že jeho kráľovstvo skončí a bude dané do rúk cudzincom. Čiže bude zobraté z jeho rúk, on skončí veľmi zle a bude kráľovstvo patriť cudzincom, že padne celá ríša. Ďalším nasledovníkom bol Darius, ktorý spočiatku si vážil Daniela, no potom zase tiež padol do pychy. Lsťou jeho vlastných radcov títo radcovia dosiahli, že každý, kto sa nepoklonil soche Dariusa, musel byť usmrtený, a títo zase odmietli, že sa nebudú kláňať ľuďom. Zase boli prenasledovaní a samotný aj v tentokrát aj Daniel bol hodený do jamy s levmi. Darius si uvedomil svoju chybu, oľutoval ju, pýtal Boha celý čas, aby sa Danielovi nič nestalo v tej jame s levmi, a Daniel vyšiel z jamy živý. Tie levy mu lizali nohy, sedeli pri jeho nohách a nič mu neuškodili. Ďalším nasledovníkom po Dariusovi bol Kyros, ktorý si vážil zase Daniela, dokonca až do takej miery, že prepustil Izraelitov zo zajatia, mohli sa vrátiť naspäť, a boli oslobodení. Daniel s troma mladencami ešte zostali žiť nejaký čas v Babylone. Daniel sa dožil hlbokej staroby, ale mladenci, keďže boli mladší, sa dožili ďalšieho nástupcu, ktorý sa volal Kambis, a ten im dal odrezať hlavy. Tak to celé nakoniec skončilo tragicky. To bolo ťažké medzi pohanmi. Oni sa aj pokajali, ale nakrátko vždycky. Veľmi boli nestali, nestabilní. Teraz príbeh pre deti. Dve radosti. Otec Paisy, starec Paisy, hovoril, že človek má v živote dve hlavné radosti. Aké sú to radosti?
Jedna je, keď nás obdarúvajú, a druhá, keď my darujeme niečo iným ľuďom. Druhá radosť, keď darujeme, je väčšia. Pamätám si, rozprával starý Spicy, že raz v čase vojny, keď starec bol vojakom, začalo sa silná prestrelka, silný útok. Starec si ešte ako mladý vojak vyril neveľký zákop a zrazu videl, že k nemu sa plazí nepriateľský vojak a prosí ho, aby ho nezastrelil. Zrejme prišiel o zbraň nejakým spôsobom, plazil sa, nebol ozbrojený a prosil starca, aby ešte mladého Pajsia, aby nezastrelil tohto vojaka. Hneď na to prišiel ďalší vojak nepriateľský, tiež sa plazil, tiež nemal zbraň a mladý Pajsí ich prepustil, nechal ich tak odísť, nezabil ich. A sám zostal ležať v zakope. Nastala noc. Streľba sa ešte viacej zosilila. Zrazu pocítil, že po jeho hlave niečo silno, okolo jeho hlavy niečo silno prešlo a trošku tak sa otrelo o hlavu. Skríkol: "Chlapci, zasiahla ma črepina." Ohmatal si hlavu a zistil, že z nej nejde žiadna krv. Ukázalo sa, že črepina preletela okolo jeho hlavy tak blízko, že až oholila jeho vlasy na hlave, na vrchu hlavy. Zanechala tam čistú plešinu, ale neublížila mu. Pochopili ste? Ak človek neustále myslí na iných, vtedy o ňom neustále rozmýšľa a stará sa o ňoho Boh. Ten, kto robí dobro, sa vždycky raduje, veď Hospod Boh sa mu odmení Božou útechou. A ten, kto robí zlo, neustále prežíva mučenie. No. A nakoniec ešte pokračovanie utrenie. Teraz nasleduje také pokyny. Ináči nájem 600 psalmie. Slovo 600 psalmie znamená 6 žalmov, ktoré sa čítajú. Čiže začína čítanie 6 žalmov. So vsiakým mlčaniem, čiže počas 600 psalmia by sme mali všetci mlčať, i s umileniem slušajúšte. Máme počúvať. Čo je to umilenie, kto vie? Dojatie. Áno, zbožné dojatie. Čiže s mlčaním a zbožným dojatím by sme mali počúvať tieto 6 žalmy. Učinený, že brat. Čo myslíte, čo to je učinený brat? Ustanovený, dobre. Brat ustanovený na toto čítanie. So blahohoviniem. Čo je to blahohovinie? No, niečo blahé, niečo dobré. No, čo to bude? Hovinie. Čo to je hovinie? Hovenie v zmysle, takom duchovnom, to bude... Ešte dačo podobné. Zbožná úcta, keď sa to prekladá. Stav, kedy človek tak so zbožnou úctou číta. Nie len tak hociak, ale s veľmi veľkou zbožnou úctou. I strachom Božím. 600 psalmie treba čítať s veľkým strachom Božím, aby sme napríklad nesprávnym čítaním, chybami, repotaním rýchlým neurazili Boha. To je svätý text, to je Božie slovo, nie noviny. A treba to čítať veľmi s veľkou úctou ako samotné Božie slovo pre spasu ľudí. Raz bol na našej liturgii jeden študent, ktorý už skončil našu fakultu. Bol Slovak z, nepamätám presne, niekde, severozápad Slovenska.
vôbec na prvom ročníku nerozumel cirkevnoslovanský jazyk, aj ku koncu školy mu to bolo ťažké, ale keď bol u nás v cerkvi a zhodou okolností vtedy práve sa čítalo veľmi pekne, pomaly, zrozumiteľné a tak ďalej, tak na konci liturgie som s ním hovoril a on povedal tak, že pri takej artikulácii by som rozumel tak 80%. Takže veľmi veľa závisí od artikulácie. Či sa to číta zrozumiteľne, či sa vyslovujú slova správne a celé, či sa koncovky vyslovia tak, že by ich bolo počuť. Toto je veľmi, veľmi dôležité. Napríklad nebudem menovať predstavitelia iných vierovýznaní, ktorí chceli zlikvidovať cirkevnoslovanský jazyk na internete, mali taký zoznam odporúčaní, čo robiť, aby ľudia už nechceli cirkevnoslovanský jazyk. A tam jedno z odporúčaní bolo čítať rýchlo a nezrozumiteľne. A ľudia nebudú nič chápať a povedia, no dobre, tak nech nebude. Takže to je cesta k tomu, aby zanikol. Čiže treba veľmi dobre dávať pozor a vtedy aj najtvrdší Slovák zo severozápadného Slovenska 80% rozumie, hej, keď sa číta, artikuluje správne. Čiže so vsiakým molčaniem, umileniem, hej, s dojatím, s blahohoviniem, so zbožnou úctou i strachom Božím neuraziť Boha nejakým ruhavým čítaním, máme toto 6. psalmie rozprávať a čítať. V Grécku, keď sme boli v monastieri svätého Jana Ruského, mi hovorili, že 6. psalmie je chvíľa, ktorá predstavuje druhý príchod Krista. Hej, my by sme počas tých 6 žalmov sa mali pripravovať na to, ako privítame Krista, keď príde znovu na zem. Hej, tak by sme mali v takom rozpoložení počúvať tieto žalmy, ktoré sa na začiatku utrenie číta. Nemali by byť žiadne rozhovory, sedenie a tak podobné veci, ale mali by sme stať pri 6. psalmii a počúvať a čítať veľmi so strachom Božím 6. psalmie. Tak sa číta stále pred utrením toto? Na začiatku utrenia, vždycky, hej, na každej. No, 6. psalmie začína slovami, prečítaj, Jurko. Dobre, sláva vo vršních Bohu, čo to znamená? Sláva na vysostiach Bohu. Dobre, sláva na vysostiach Bohu, čiže vo vysokom nebi nech bude Bohu sláva. No, čítaj ďalej, Jurko. I na zemi mír, výčelo vytí blahov volenie. Dobre, i na zemi mír znamená čo? Pokoj. Na zemi pokoj. V čelovicích, v ľuďoch, blahovolenie. Čo to je blahovolenie? Dobrá vôľa. Čiže slova si ho prekladajú aj ako zaľúbenie. Že Boh mal také dobrú voľu, to aj po našomu sa povie, že mal dobrú voľu, hej, takú, keď sa niekomu niečo páči. Hej, čiže sláva na vo vršní Bohu nech bude a na zemi žijeme tak, aby sme sa páčili Bohu, doslova. Hej, že by Boh mal o nás dobrú voľu. Toto sa číta trižd, hej, tam máme skratku, tri, čiže trikrát a potom nasleduje ďalšia, Tomáš, prečítaj. Hospody, ústy moje, aj prezeši. Ďalej. Tam moja, vo vysi chválu tvoju. Dobre. Hospody, ústni moji, otvor zeši. Čo to znamená? Ústni. Otvor moje ústa. I ústa moja vozvisťat chválu tvoju. Vozvisťat. Budú zvestovať. Hej, vozvisťat chválu tvoju. Čiže budú zvestovať chválu tvoju. Na konci vozvisťat máme spoluhlásku, nie samohlásku. Tým pádom to nebude minulý čas, ale budúci. Hej, vozvisťať. Áno, ťažko nájsť výraz. Dobre, čiže moje ústa budú zvestovať tvoju chválu. No a teraz, čo myslíte? Prečo je tam raz ústni a raz ústa? Čo myslíte? Prečo dva slova na jedné ústa? Raz duchovné ústa, raz ústa. Tak, raz duchovné ústa duše a raz duše a raz ústa na tvári našej telesné. Čiže aj telesnými
ústami budeme chváliť. Hej, otvor moje ústa, Bože, a moje duševné ústa budú chváliť Teba. Hej, budú zvestovať chválu Božiu. A táto veta sa číta dvakrát, hej, dvaždy. Dobre. Molitva. Dostojno jest Jakovo istinu blažiti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju i mater Boha našeho, česnišuju Heruvim i slavnišuju besravnenija Serafim, bez islinija Boha slova ročuju, sušuju Bohorodicu ťa veličajem. Slava Otcu i Synu i Svätomu Duhu i nyní prísno, vykov amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Svätého Otec našich, Hospody Isuse Hriste, Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu.